Pripravili strašne veľa pestičiek. Toto je Nevral nejaký som. Pár nenávisných slov, vyslovených od nervov, čo nedajú nám spať. Pár sklamaných pohľadov a hnaných zlou náladou, to opäť chceme zdať. Tak skúsme to posledný krát. Nedáme, aký som, že mám milión. Skús sa nás pýtať, máš ma stále rád. A ja ti dám odpoveď, že si pre mňa celý svet, že ty vo mne cítiš násob tisíckrát. Pár rozhádaných dní, kedy sme nútení proti sebe stáť. Pár zbytočných výbuchov, o život so zámkou sa začíname báť. Tak skúsme to posledný krát. Nedal mi, aký som, že mám milión. Skús sa nás pýtať, máš ma stále rád. Ja ti dám odpoveď, že si pro mňa celý svet, že ty ku mne cítiš násob tisíckrát. Prepáč mi to, aký som. Buď so mnou dobrom aj zlom. Nič zlé už nesmie sa stať pravdou. Zamáváme si, že žijeme. Super, OK. A kto vie, tak ten spieva s nami. Ideme? Nedal mi, aký som, že mám milión. Skús sa nás pýtať, máš ma stále rád. A ja ti dám odpoveď, že si pre mňa celý svet, že ty vo mne cítiš násob tisíckrát. Nedal mi, aký som, že mám milión. Skús sa nás pýtať, máš ma stále rád. A ja ti dám odpoveď, že si pre mňa celý svet, že ty vo mne cítiš násob tisíckrát. Yo, Mirka Kalbel. Taká som, že mám milión. Chcem sa ťa spýtať, máš ma stále rád. A ty mi dáš odpoveď, že ja som tvoj celý svet, že ty ku mne cítiš násob Mirka Kalbel. Tam malo byť ova, ale ona si tak zvolila na tom sobášnom liste, že sa to rýmuje s rôznymi vecami, to nerozoberajme. Dobre, OK, ideme ďalej. Máme tu jednu pieseň.